Moje srdce bije pre Nové Mesto nad Váhom. Dovoľte, aby som sa vám najskôr predstavil. Volám sa Milan Špánik. Narodil som sa 2. júla 1971. Som rodený Novomešťan. V Novom Meste nad Váhom som vyrastal, bývali sme s rodičmi vo vtedy novopostavenom sídlisku na Malinovského ulici. Veľa krásnych spomienok mám aj na chvíle strávene u starých rodičov v železničiarskej bytovke oproti kinu. Po skončení základnej školy som chodil na vtedy vychýrenú novomestskú priemyslovku. Keďže som pochádzal zo železničiarskej rodiny, tak voľba na ďalšie štúdia samozrejme padla na Vysokú školu dopravy a spojov v Žiline. Po skončení školy a roku vojenčiny som začal pracovné skúsenosti naberať vo vtedajšej vzduchotechnike v skúšobni. Bola to veľmi dobrá skúsenosť, hlavne preto, že človek pri svojom prvom zamestnaní natrafí na skvelý kolektív a férových šéfov. Keďže aj ja hovorím, že zmena je život, tak v roku 1997 som prijal výzvu a zúčastnil sa na konkurze v spoločnosti NOKO, kde po jeho úspešnom absolvovaní som nastúpil na manažerské pozície technického zamerania. O tomto období platí to isté. Fajn kolegovia aj nadriadení. Možno aj preto, že nikdy som nepatril medzi konfliktné povahy, ale problémy som sa snažil riešiť s rozumom a nadhľadom. Od roku 2001 som sa dal na podnikanie, čo mi zostalo až podnes. Podnikám a súčasne pracujem v oblasti gastronómie. Od najmladších rokov až po teraz aktívne športujem. Futbal, hokej, tenis či bicyklovanie, bez pohybu si život ani neviem predstaviť. Som ženatý. Mám 3 skvelých synov, ktorých sa snažím vychovávať tak, aby som v budúcnosti mohol byť na nich hrdý a vždy sa na nich mohol spoľahnúť. Som Novomešťan, telom aj dušou. Môj život je úzko spätý s Novým Mestom nad Váhom a preto mi na meste a živote v ňom veľmi záleží. Veľa ľudí sa ma pýta, prečo kandidujem na primátorský post. Pretože opäť nastal čas prijať výzvu. Lebo veci netreba len kritizovať, treba do nich ísť, treba ich riešiť. Nie som spokojný so stavom, v akom sa naše mesto nachádza. A nechcem, aby sme my, Novomešťania, stratili ďalšie 4 roky čakaním, že sa niečo zmení, alebo že sa urobí niečo pre zlepšenie života nás, obyčajných ľudí. Nemáme už čas, veď čoskoro budeme mesto s menej ako 20 000 obyvateľmi. Mladí ľudia odchádzajú z mesta preč do okolitých obcí za cenovo dostupným bývaním či pozemkami. Mesto im neponúka žiadnu náplň, čo sa týka trávenia voľného času a súčasných potrieb ľudí. Je hanbou, že ako okresné mesto nemáme krytú plaváreň, letné kúpalisko či obchodno-zábavné centrum, povedzme na spôsob AO-parku. V rovine sľubov zostal park pre psíčkarov, cesty pre korčuliarov alebo cyklotrasy. Všetko projekty, na ktoré, keby tu bola vôľa tieto veci riešiť, sa mohli využiť eurofondy. Spomeniem ešte nevyužitý potenciál v cestovnom ruchu. Okrem jarmoku žiadny spoločenský život. Cez víkendy vymreté námestie či tlupu asociálov, ktorí robia neporiadok, váľajú sa po lavičkách, trávnikoch a obťažujú slušných ľudí. A v neposlednom rade je to otvorenosť a transparentnosť. Aby sa nemuselo medzi Novomešťanmi hovoriť o korupcii, kšeftoch či predražených tendroch. Lebo len transparentné mesto môže prilákať investorov, ktorí by vytvorili nové pracovné miesta. Potrebujeme zmenu. Potrebujeme priniesť nové myšlienky, nápady, novú energiu. Toto všetko chcem riešiť ako primátor na plný úväzok. Potrebujeme zmenu. Potrebujeme priniesť nové myšlienky, nápady, novú energiu. Toto všetko chcem riešiť ako primátor na plný úväzok. Nie ako je to teraz, že máme primátora sediaceho na viacerých stoličkách. Pre mesto nestačí urobiť len to nutné. Treba urobiť viac. A preto verím, že aj vaše srdcia bijú pre Nové Mesto nad Váhom. Voľte zmenu. Voľte číslo 2.